17.8. Obrovská motoršportová show Red Bull Showrun. V hlavnej úlohe monopost RB7, majstrovský stroj zo sezóny 2011 s nádherným zvukom. A k tomu driftovacie a kaskaderské kúsky a hlavná hviezda dňa David Coulthard. Monoposty Formule 1 v krásné Praze, to je naprostý unikát a myslím si, že si to všichni moc užijeme. Zážitok, na ktorý sa jednoducho nezabúda. Nenechajte si ujsť Red Bull Showrun 17.8. naživo na Nova Action. Hi, I'm David Coulthard and I'm looking forward to seeing you at the Red Bull Showrun in Prague, August the 17th, or you can watch all the action on Nova Action. Chcete vidět, jak se vítěz 13 závodů Formule 1 David Coulthard prohání v pražských ulicích? Nenechte si ujít Red Bull Showrun 17. srpna živě na Nova Action. Chcete počuť rev atmosférického 8-válca legendárneho monopostu Formuly 1, ktorý na súťažných okruhoch už nikdy neuvidíte? Nenechajte si ujsť Red Bull Showrun 17.8. naživo na Nova Action.